Nájdete si jedno miesto, kde sa vaši potenciálni klienti, ktorí práve rozmýšľajú nad kúpou vašich produktov, kde títo klienti sa práve nachádzajú. Alebo kde sa stretnú. Kde je to miesto? No, je to webová stránka. Prečo? Sú tu dve cesty, odkiaľ ku vám prídu a práve prídu aj na tú webovú stránku, kde je tá križovatka, kde sa práve rozhodujú a buď ten dojem vytvoríte a jednoducho vybudujete tú dôveru, ktorá na konci dňa pomáha k tomu, aby ste uskutočnili ten predaj, alebo prípadne vyvoláte zbytočné obavy. No a ako sa na tú webovú stránku dostanú? Takže ako hovorím, sú tu dve cesty. Mladšia generácia už nechodí 2 dní za gaučovkou po veľkom meste, ako je Žilina, Košice, Bratislava, ale pozrú si na Google, čo je v ponuke. Vyklikaj si prvé pozície, 4, 5, 6 obchodov, popozerajú, čo je v hre a potom buď volajú, že či je to dostupné, alebo priamo idú ku vám osobne, alebo vám napíšu e-mail a podobne. Druhá cesta je, že aj keď mimo internetu komunikujete nejakú službu alebo nejaký tovar a zaujali ste toho človeka, tak jednoducho si vás ide prelustrovať, kto ste, čo ste, komu ide odovzdať peniaze, komu sa môže zveriť do rúk. Prvé, čo urobí, názov vašej firmy dá do Google a vybehne mu tá vaša webová stránka. Takže pokiaľ ju nemáte, alebo pokiaľ ju máte v zastaralom stave a nekomunikuje úplne ideálne, tak vedzte, že ten človek, či už mimo internetu, keď začal komunikáciu s vami, alebo priamo na internete začal komunikáciu s vami, na konci dňa, v čase, keď práve rozmýšľal, lebo inak by na tej webovej stránke nebol, keby práve už nerozmýšľal nad kúpou takéhoto produktu, služby, tovaru. A práve vtedy viete toho človeka zaujať na tej webovej stránke tou svojou komunikáciou, kvalitou komunikácie, lebo na konci dňa ten človek rozmýšľa, že či aj kvalita vašich služieb, kvalita vašeho tovaru je priamo úmerná tej kvalite komunikácie. Prečo tak rozmýšľa? Preto, lebo keď je nový zákazník, nie je to váš stály zákazník, o tých sa teraz nebavím, keď je to váš nový zákazník, tak jednoducho nemá sa od čoho veľmi odpichnúť. Jediné veci sú napríklad ten dojem, ako na ňo komunikujete, ako pôsobíte a vtedy si spája tú kvalitu vašich produktov s vašou komunikáciou. Že ten dojem je úplne extrémne dôležitý, lebo vytvárate si ho na webovej stránke v čase, keď ten človek jednoducho sa rozhoduje. Takže je určite lepšie pôsobiť príjemne, moderne a tak, že ten človek vám bude dôverovať, že tú službu, tovar dodáte v danej kvalite, ktorú on, ten návštevník, ten zákazník potenciálny aj očakáva. Takže takúto webovú stránku, ak ešte nemáte, alebo chcete si ju zmodernizovať, s touto webovou stránkou vám vieme veľmi dobre pomôcť. Máme za sebou skúsenosti z predaja, predaj predáva, nie programovanie a my na ten predaj sme zameraní. V tomto videu som sa snažil urobiť dojem práve na vás. No a keď sa podarilo, tak budem rád, keď tu alebo tu niekde uvidíte tlačidlo, kde viete sa odkliknúť na kontaktný formulár. Budem rád, keď sa nám ozvete a dotiahneme nejakú spoluprácu do úspešného konca, ktorá vám na konci dňa pomôže, samozrejme. Teším sa na vás.